Ahoj, som Tomáš, a.k.a. Tomax a pomáham fitness trénerom vybudovať si poriadny biznis. Dnešnou témou je konzistentnosť. Je to niečo, čo delí, ja si myslím, úspešných ľudí od tých, ktorí nedosiahnu taký úspech. A to isté platí aj keď ty máš svojich klientov a hej, dobre vieš, že kto je úspešný. Proste ten, kto bude dlhodobo niečo robiť a bude robiť stále tie základné veci. Presne to isté proste platí aj pre trénerov. Čiže ak sa nadchneš na nejakú vec a budeš robiť chvíľku, tak to môže byť fajn, ale potom keď zrazu prestaneš, tak to nemá absolútne žiaden zmysel z nejakého dlhodobého hľadiska. Hej, čiže ty musíš byť proste konzistentný vo veciach, ktoré robíš. Veci, ktoré by si mal robiť sú posty, storíčka, písať si s ľuďmi, posielať maily, dajme tomu, to už je také trošku nad možno, čo úplne, že nemusíš, ale môžeš a niečo úplne extra je podcast, ktorý počúvaš alebo video, ktoré teraz vidíš. Čiže tieto veci by si mal robiť na konzistentnej báze. A prečo by si to mal robiť konzistentne? Celou pointou nejakej tvorby na Instagrame je to, že ukazuješ tomu človeku na druhej strane, čo robíš, akým spôsobom to robíš, aký si, aká si osobnosť, ako mu môžeš pomôcť vyriešiť problémy. Hej? Čiže ty sa mu musí stále ukazovať, že aha, tu som ja, stále tu som, hej, stále toto robím, stále ti viem pomôcť a už kedy budeš na to ready, tak proste stačí mi napísať a ideme na to. Hej? A pomôžeš mu. Čiže ty musíš byť proste top of the mind pre toho človeka. Že on keď si povie, že OK, tak teraz už by trebalo niečo robiť, hej, že už akože dobre, je po Vianociach, je nový rok, tak proste idem do toho. A teraz on sa bude rozhodovať, že s kým do toho pôjde, hej. Lebo ty zabudni na to, že si jediný tréner, ktorého sleduje. On sleduje možno ďalších 10. Prečo by si mal vybrať teba? Myslíš si, že si ťa vybere, keď budeš mať jeden post za týždeň? Alebo 3 storky za týždeň, myslíš, že si ťa vybere? Že mu budeš dosť na očiach na to, aby si spomenul na teba? Alebo aby myslel len na teba, že keď už sa niekedy rozhodne, tak budeš to práve ty, len ešte nie je ten správny čas? Práve preto musíš byť konzistentný. Musíš mu byť vždy na očiach, akože doslova. Hej? Lebo takto to je proste. Ináč si ťa nevybere. Určite nečakaj výsledky hneď, keď niečo postneš, hej, alebo takto. Proste trvá to dlho, kým si vybuduješ vzťah s človekom, aby ti dôveroval natoľko. Hej, to je, že know, like and trust, čiže poznať ťa musíš sa mu páčiť a musí ti dôverovať. Čiže prejde nejaký čas, kým on sa rozhodne, že OK, že fakt vie, čo robí tento chalan a idem s ním do toho. Hej, nečakaj, že z dňa na deň budeš mať nového klienta. Hej, akože to je smiešné. Čiže musíš proste mať nejakú frekvenciu všetkých týchto vecí, ktoré proste budeš postovať. To znamená, ja postujem na Instagram nejaký post proste každý deň. Každý jeden deň. Na fitness účet každý jeden deň jeden príspevok, na business účet 2 príspevky za deň. Stále. Storyčka mám stále živé, čiže stále tam je nejaká story. Hej, akože tréneri, ktorí chcú byť online tréneri a nemajú story, tak akože come on. Veď práve storyčka sú na to, aby si ty povedal svoj príbeh, aby si ukázal, aký si, aby si ukázal, že aj ty máš normálny život ako ten človek. Hej, on si ťa chce pozerať proste. A tí ľudia, čo pozerajú tvoje storky, tak pravdepodobne budú niekedy tvoji klienti, pretože oni si ťa hneď ťuknú, že Ježiš, čo dal, hej? Musíš u nich vyvolať až to, že Ježiš, čo on dal na tú storku, zase musím si to pozrieť, hej? Ak tam nemáš nič, tak si pozrie iného trénera a buduje si s ním vzťah väčší. Hej? Čiže na to si dávaj bacha. Správy, konzistentnosť v konverzáciách s ľuďmi. Komunikuj s nimi ako normálny človek, nie ako tréner, nie len o fitness témach, ty môžeš s ním hovoriť proste o hocičom, hej. Ale to tiež treba robiť pravidelne, konzistentne a celé je to len o tom znova, že si buduje s ním vzťah. Nepredávaš, ale baví sa s ním ako s nejakým kamošom proste normálne v správe, hej. Ale musíš to robiť pravidelne. Keď nebudeš mať žiadne správy, budeš mať veľmi málo klientov. Ja mám denne možno, 20 správ a to sa nejak nesnažím o to. Hej. Proste dávam taký
content, na ktorý ľudia reagujú, na storička reagujú, napíšu mi a tak ďalej. Čiže to už je fajn. A keď nie si ešte tam, že ti sami píšu alebo takto, tak proste rob niečo také, aby ti písali, hej, aby si bol zaujímavý, aby si dával nejaké ankety, otázky a tak ďalej, na ktoré sa chytia a ty môžeš potom s nimi reagovať. Maily. Ak začneš mailing, že wow, zbieram si ľudí, pošleš 3 maily za nejaký čas a potom však mám tu len 10 odberateľov, čo z toho, nemá to zmysel. Prestaneš s tým, hej. Jaký to má zmysel? Čo od toho očakávaš? Ty to musíš robiť stále, pravidelne. Ja neviem, 1 mail za týždeň, 2 maily za týždeň, hej. Proste stále posielať tie maily a budovať si vzťah s tým človekom, stále je to o tom. Hej. Čiže dneska z jedného na druhé nebuď jak tvoj klient, ktorý raz ide dobre, všetko 100%, a potom zrazu prestane, hej. No tak ty vieš, aký bude mať výsledok. Tak čo čakáš ty od toho, že aký by si mal mať ty výsledok, keď budeš mať taký istý postoj k tomu, hej. Taktiež podcasty, videá, keď sa rozhodneš niečo robiť, tak proste rob to pravidelne. Hej. Ja viem, že podcasty budem mať pravidelne, že budem mať videá pravidelné, tieto YouTubeové, dlhý formát. Hej, lebo viem, že proste toto musím robiť na to, aby som správne komunikoval s tými ľuďmi, s ktorými chcem. Hej, aby som si budoval vzťah. Takže tak, to je konzistentnosť. Extrémne dôležitá vec a určite to, čo delí úspešných od neúspešných. Ako dlho, ako často, ako pravidelne vieš robiť dôležité základné veci.